Miláška. Nič, prosím ťa, nechytaj ma, dobre? Čo sa deje? Nič, proste už... Kokos, jak sa môžeš tváriť, že sa nič nedeje? Ja som si čítala všetky tie SMS-ky, ty hajzel! Ja viem, že ma podvádzaš, ty ma podvádzaš, aj ty môj dom! Choď preč, choď preč. Je to čo ti hovorí, kurva! Vypni tú kameru, ti hovorím, kurva. Prestav! Zase ti ťa povedie niečo, aby to... Nedám mi späť... SMS-ka! Pomôž mi, Krista pána! Výborne! Krásne. Ja som bol trošku moc na začiatku. Výborne, ale skúsime znova, skúsime lepšie, aby to bolo ako zo života. Poď, fajn. Nebol som moc ticho? Nebol si trošku cez. Nevedel som. Ja som ti hovorila, Ale ja som bol na začiatku. Menej je viac. Dobre. Dobre si? Díky.